Ja? Dobrý deň, či dobré ránko. Áno. Ja som zo Chmielnický Jakubovian a potrebujeme policiu. Na čo? Sa vlamali do domu. Do ktorého? Tu hore jak kostol. Do Chmielnických Jakubovianoch. U Gadžovi. Gaďovi? Hej. A kto tam sa vlamal? Prosím? Kto sa vlamal? To už... Asi ja. Nie, ja áno. A tu teraz si robíš srandu, či čo? Nie, nerobím srandu. Naozaj. Jak sa voláš? Horváth Rudolf. Chmielnické Jakuboviany. Číslo domu 207. Tak o pol jednej som sa vlamal do domu, rozbil som okno, vybral som liter palenky, No? všetko. A čo, chceš ísť do basy teraz? To však, nie že do basy, ale to, keď bude možnosť, pôjdem. A keď nie, tak pošlite tú policiu, hej. Dobre. Ja nechcem, aby som mal problémy. Dobre. Už keď som si spravil, tak aspoň tak to vyriešime. Dobre. Dovi.